Základná škola s materskou Chochol na Velčice. Moderná, aktívna škola rodinného charakteru, ktorá vytvára bezpečné prostredie a priateľskú atmosféru. Individuálny prístup a podpora každého dieťaťa. Malý počet žiakov, maximálne 15 detí, umožňuje učiteľom venovať sa deťom osobitne. Chcete sa vyhnúť raným zápcham? Ponúkame pre vás efektívne riešenie. Škola je len 8 km od Trenčína. Priveziete dieťa ráno a vyzdvihnete ho popoludní vo všetkých aktivitách. Vyvážený režim dňa. Škola zabezpečí rovnováhu medzi učením, umením, hrou a oddychom. Žiadne večerné dochádzanie na krúžky. Všetky aktivity prebiehajú počas dňa. Povedz nám, akú školu vytvárate. Vytvárame školu, kde sa vzdelávanie, kreativita a pohyb prirodzene prepájajú.